V súčasnosti máme veľa podnetov na to, že sa nevhodne prikrmuje, teda návštevníci prírody, hubári, cyklisti, turisti nám posielajú podnety na to, že tam a tam sa prikrmuje a nevhodne prikrmuje. Správne prikrmovanie je vhodné a veľmi potrebné. Ak správne prikrmujeme, tak vieme napríklad znížiť škody na lesných porastoch, alebo tzv. Odvádzacie prikrmovanie dokázalo napríklad udržať diviačiu zver v lesných porastoch, ktorá potom nevychádzala na polia a nespôsobovala tam škody. V súčasnosti je prikrmovanie jadrovým krmivom zakázané a je nevhodné prikrmovať aj dužinatým krmivom, ktoré sa sype niekde na veľké kopy, ktoré ak ich nedokáže zver skonzumovať, tak zaplesnejú alebo inak sa znehodnotia a môžu spôsobiť zveri zdravotné problémy. Toto prikrmovanie treba komunikovať s vlastníkom pozemku, tak aby nedošlo k nejakým kolíznym situáciám. Na prikrmovanie jadrovým krmivom sú určené takéto poľovnícke zariadenia, teda automatické krmidlá, kde sa nasype jadrové krmivo a vypadáva do tej časti, z ktorej si ho zver vie zobrať, vie ho skonzumovať a je to opatrené striežkou, aby to krmivo nenavlhlo, nesplesnelo a nebolo zdravotne závadné pre zver. Keďže nie je doba núdze a aj opatrenia, ktoré sa týkajú afrického moru ošípaných, nám nedovolujú prikrmovať jadrovým krmivom, tak toto krmné zariadenie zýva prázdnotou. A ak sa nám zmení situácia s vysokými stavmi raticovej zvery a s africkým morom ošípaných, verím, že sa vrátime i k prikrmovaniu jadrovým krmivom. Toto je možné vykladať v čase núdze, keď zver teda má vysokú snehovú pokrývku alebo sú nejaké silné mrazy a je potrebné, aby tá kondícia zvery bola zlepšená tým, že jej pridávame takéto krmivo. Dobre sa ti to nesie? Dobre, paráda. Tento čas núdze vyhlasuje štátna správa na úseku poľovníctva. Väčšinou sú to teda zimné mesiace, december, január, február. Ja tu moju vysypem trošku vyššie, tam, kde je posed. Chcem ešte poprosiť občanov, ktorí majú prebytky jablk alebo podobného niečoho, aby toto vykladali do prírody len po konzultácie s poľovníkmi. Jednoducho veľakrát ľudia sa chcú zbaviť nahnitých jablk zo zahrady a vysypú to niekde tesne na okraj intravilánu a je to potom prisudzované poľovníkom, že oni takýmto nevhodným spôsobom tam lákajú zver. Takže poprosím občanov, aby to, čo patrí do bioodpadu, do nejakých kompostovísk, umiestnili tam. Aj Slovenská poľovnícka komora dlhodobo upozorňuje na problém, keď sa prikrmovalo bývalými potravinami alebo nejakým južným ovocím alebo prebytkami z nejakých hypermarketov, tak toto je absolútne nevhodné a zakázané. Takže dúfam, že nájdeme spoločnú reč s vlastníkmi lesa, s vlastníkmi pôdy, s obyvateľmi vidieka, ale i s ochrancami prírody a budeme vedieť v tej prírode efektne spolupracovať tak, aby sme nikomu nespôsobovali škodu, nikomu nespôsobovali traumu a aby sme vedeli efektne manažovať stavy raticovej zvery a konkrétne v tomto prípade i diviakov, ktoré momentálne sú veľkým problémom.